Ja som v prvom rade vďačný Pánu Bohu za to, že spoločne tu nás sa môžeme takto stretnúť a začať istý taký cyklus katechéz, ktoré sme nazvali Stvorený pre lásku. Chcem sa v prvom rade poďakovať pánu dekanovi za to, že nám umožnil, že tu môžeme dnes spoločne byť aj na nasledujúce stretnutia, že sa budeme môcť stretávať tu na takto spoločne. Iste ma mnohí poznáte, keďže som tu pôsobil ako kaplán 4 roky a hovorí sa, že prvá kaplánka, prvá láska. Myslím, že u mňa to platí tiež. A som veľmi rád, že ani som nečakal toľko ľudí, že tu na príde dneska. Ešte, aby niekto potreboval miesta, ešte sú tu zopár, je tu zopár stoličiek. Celé tieto naše stretnutia, tých katechéz, uvidíme, koľko bude, keďže je to aj môj, taký by som mohol povedať, taký pilotný projekt. Uvidíme, koľko ich bude do mája. Iste chceli by sme sa stretávať každú tretiu nedeľu v mesiaci, ako to bolo aj hlásené na oznamoch. A ja by som všetky tieto naše stretnutia chcel zveriť po takú zvláštnu ochranu, po taký zvláštny patronát. A to v prvom rade našej nebeskej matky, Panny Márie, keďže aj 1. januárom sme vstúpili do roka 7 bolestnej Panny Márie, ktorý prežívame na Slovensku. No a s Máriou ide ruka v ruke aj tá postava vedľa nej a vlastne aj s témami, ktorými sa chceme zaoberať. Chcel by som tieto naše stretnutia zveriť aj pod patronát blahoslaveného a môžeme nazvať, že aj tento rok bude takým rokom nielen Panny Márie, ale aj Jána Pavla II., ktorý vieme, že 27. apríla bude vyhlásený za svätého. Takže zvlášť týmto dvom osobám zverujem tieto naše stretávania a možno na začiatku by sme sa tak spoločne mohli pomodliť modlitbu blahoslaveného Jána Pavla II., ktorú on napísal. Je to modlitba za rodiny. Ja ju mám tu na, dúfam, že ju bude vidieť, aspoň u nás predo, ktorý máte dobré oči, tak môžete kľudne zostať sedieť a môžeme sa spoločne pomodliť túto modlitbu. V mene Otca i Syna, i Ducha Svätého. Bože, od ktorého pochádza každé otcovstvo na nebi aj na zemi, Otče, ktorý si láska a život, daj, každá rodina na zemi stala prostredníctvom Tvojho Syna, Ježiša Krista, narodeného zo ženy a prostredníctvom Ducha Svätého, prameňom Božej láskavosti, pravým chrámom života a lásky, pre stále sa obnovujúce generácie. Daj mi Tvoja milosť, krvila mysle a činy manželov, dobrých rodín a všetkých rodín na svete. Daj, aby mladé generácie nachádzali v rodine silu a oporu pre svoju ľudskosť a svoju zrast v pravde a láske. Daj, aby sa láska posilnená milosťou sviatosti manželstva ukázala silnejšia ako akákoľvek ľudská slabosť a akákoľvek kríza, cez ktorú niekedy prechádzajú naše rodiny. Napokon ťa prosíme, daj nám príhovor svätej nazareckej rodiny, aby cirkev medzi všetkými národmi sveta mohla plne plniť svoju misiu v rodine a prostredníctvom rodiny. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána, ktorý je cesta, pravda a život na veky vekov. Amen. Blahoslavený Ján Pavol II., oroduj za nás. Názov možno celej tejto dnešnej prvej katechézy som vybral zo slov Jána Pavla II., ktoré povedal ako
prvé ako pápež verejne na prvej inauguračnej svätej omši, kde svätý otec povedal, Kristus vie, čo je v človeku. On jediný to vie. Celá táto katechéza by bola rozdelená najprv taký úvod, v ktorom sa budeme troška zamýšľať nad takou témou úžasu. Druhá časť katechézy by sa niesla práve v duchu tohto názvu Kristus vie, čo je v tebe, Kristus vie, čo je v nás. A tretia časť tejto katechézy sa bude zaoberať takým historickým pozadím vzniku teológie tela. Čiže dneska by sme urobili taký úvod do teológie tela a potom na budúce už by sme začali konkrétne s konkrétnymi už vlastne katechézami, ktoré Ján Pavol II začínal. Tieto katechézy, ako bolo aj v oznamoch, sú predovšetkým venované manželom, snúbencom, mladým, ale všetkým, ktorí túžia znovu tak objaviť krásu, hĺbku ľudskej lásky, stvorenia, krásu človeka, muža a ženy, obrovskú hodnotu a dar ľudskej sexuality, ktorú Boh dal človekovi, keď ho stvoril na svoj obraz ako muža a ženu. Teda to všetko je pred nami a ja verím, že tieto naše stretnutia Pán tak požehná a že budeme odchádzať z týchto stretnutí tak naplnení takou radosťou aj vďačnosťou za dar, ktorým je človek. Keďže je to robené v prvom katechéz, začal by som jedným úryvkom zo Svätého písma, ktorý nachádzame v Jánovom evanjeliu. Ja celý tento úryvok prečítam. Evangelista Ján píše, blízko bola židovská veľká noc a Ježiš vystúpil do Jeruzalema. V chráme našiel predávačov dobytka, oviec a holubov i peňazomencov, čo tam sedeli. Urobil si s povrázkou bič a všetkých vyhnal z chrámu, aj ovce a dobytok. Peňazomencom rozhádzal peniaze a poprevádzal stoly a predavačom holubov povedal, odnieste to odtiaľto, nerobte z domu môjho otca tržnicu. Jeho učeníci si spomenuli, že je napísané, strávi ma horlivosť za tvoj dom. Židia sa ho pýtali, aké znamenie nám ukážeš, že môžeš toto robiť? Ježiš im odpovedal, zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Židia povedali, 46 rokov stávali tento chrám a ty ho postavíš za 3 dni, ale on hovoril o chráme svojho tela. Keď potom stal z mŕtvych, jeho učeníci si spomenuli, že toto hovoril a uverili písmu i slovu, ktoré povedal Ježiš. Keď bol cez veľkonočné sviatky v Jeruzaleme, mnohí uverili v jeho meno, lebo videli znamenia, ktoré robil. Ale Ježiš sa im nezdôveril. On poznal každého a nepotreboval, aby mu niekto vydával svedectvo o človeku. Sám totiž vedel, čo je v človeku. Text tohto Jánovho evanjelia nás chce voviesť, milí priatelia, do tej našej prvej katechézy o teológii tela. Tieto katechézy sú iste veľkým darom, ako to budeme sami spoznávať, veľkým darom blahoslaveného pápeža Jána Pavla II. Evanjelium, ktoré sme počuli, hovorí o vyhnaní peňazomencov a predavačov z Jeruzalemského chrámu. A Ježiš, ako sme počuli, tento chrám stotožňuje so svojím vlastným telom. Zborte tento chrám a za 3 dni ho postavím. Ale on hovoril o chráme svojho tela. Telo ako chrám. Vieme, že o tomto hovorí aj svätý apoštol Jakub v liste Korintianom, keď im píše, a neviete, že vaše telo je chrámom Ducha Svätého. A my chceme práve na týchto našich stretnutiach viac obdivovať tento chrám, chrám ľudského tela. Chceme obdivovať a žasnúť nad
našim chrámom, nad našou osobou, ktorá je vlastne oblečená, môžeme povedať, do nášho tela. A zároveň chceme chváliť Boha za tento nádherný chrám, ktorý dal každému mužovi a každej žene. Chceme žasnúť nad Božím plánom, ktorý má Boh s človekom, ktorý má Boh s každým manželstvom a s rodinou. Chceme odkrývať ten pôvodný Boží plán, ktorý Boh, keď stvoril človeka ako muža a ženu, hneď na začiatku a spolu s ním stvoril aj manželstvo, ktorý Boh vložil do človeka. Chceme žasnúť. Chceme žasnúť nad krásou. Áno, krása vyvoláva úžas v človekovi. Vyvoláva úžas, pretože je odrazom lásky. V tomto žasnutí, v tomto odraze krásy, práve pretože je odrazom lásky, v tomto žasnutí človek sa viac stáva človekom. Pretože láska, ktorá prebýva a vyžaruje krásu, ktorá prebýva v tom, ktorom objekte, ktorý je krásny, alebo v tej, ktorej osobe, ktorá je krásna, láska, ktorá vyvoláva túto krásu, pozýva človeka, aby človek vyšiel zo seba samého. Smerom k tejto kráse. Práve preto robí krása človeka viac človekom. Pretože ho pozýva výjsť ponad seba. Výjsť zo svojho ja smerom druhému. Chcem žasnúť. Úžas je silným svetlom. Môžeme povedať, ktoré nás robí, ako to napísal jeden autor, jemne poskakujúcimi. Naplňa nás emóciou, prináša nám život a vyvádza nás vonku z temnoty. V zmetku a v zhone tohto sveta môžem povedať, že dnešný človek akosi prestáva žasnúť. Možno ešte ako tak niekto obdivuje krásu prírody, ale už aj to mnohé deti prežívajú svoje detstvo za počítačmi a do prírody sa možno dostanú tak na nejakom brannom cvičení, ak neprší a nie sú v škole ešte aj vtedy. Dnešný človek prestáva obdivovať stvorenie a teda zostáva uzatvorený, pretože sa nestretáva s krásou. A keď neobdivuje stvorenie, málo, kedy začne obdivovať stvoriteľa. Človek prestal vnímať nielen tú krásu vonkajšieho sveta, ale prestal vnímať aj krásu samého seba. Na jednej strane človek prestal vnímať krásu človeka a s ním prestal vnímať krásu stvoriteľa, krásu Boha. A na druhej strane, pretože prestal vnímať Boha, prestal vnímať aj krásu človeka. Dôstojnosť človeka, jeho veľkosť. Čím ďalej, tým viac možno dnes vnímame to, ako človek prestáva, ako sa na človeka prestáva pozerať ako na osobu. Človek sa znovu stáva, možno podobne ako tomu bolo v koncentračných táboroch, kde človek nemal meno, ale to číslo, aj dnes stáva sa mnohokrát vecou, ktorú človek môže nahradiť za inú vec, ktorá možno len slúži, a pokiaľ slúži svojmu okoliu, tak je dobré, avšak prestane slúžiť, prestane nejakým spôsobom byť činná v tom okolí, tak ju vymeníme za niekoho alebo za niečo iné a život ide ďalej. Vedieť žasnúť, naučiť sa žasnúť je remeslom, je umením. Umením, ktoré dnes ovláda len málo kto. Je umením, ktoré nám besnenie času v súčasnosti krádne. Avšak schopnúť žasnúť, aj by som možno ešte dodal aj túžba po žasnutí, neprestáva prebývať v hĺbke nášho srdca. Človek, ktorý dokázal žasnúť nad krásou stvorenia, nad krásou prírody, bol iste
Karol Vojtyla a neskôr Ján Pavol II. Ja som tu hodil zo pár obrázkov, kde môžeme možno v tých jeho očiach, v jeho postoji vnímať to, ako tento človek ako si nasával, žasol nad dielom stvorenia. A Vanda Poltavská, ktorá Vanda Poltavská, ktorá bola blízko osobou Jánovi Pavlovi II, ktoré ešte dneska bude reč v knihe Príbeh priateľstva. Táto kniha zachytáva ich vzájomnú korešpondenciu, tak vyťahuje jeden z krátkych listov, ktorý jej Ján Pavol II, alebo ešte vtedy Karol Vojtyla napísal, a sám ju vyzýva v tomto liste a hovorí jej: moja drahá duška, tak ju oslovovali po domácky. Ešte dnes pred odchodom mi napadla jedna myšlienka, ktorú ti chcem povedať. Nasávaj krásu prírody, krásu zimy. Má moc upokojiť človeka a pomôcť mu stretnúť sa s Bohom aj so sebou samým. Pozdravujem teba aj tvoje deti. Vojtyla vedel žasnúť nad krásou, vedel sa nadchnúť pre stvorenie, no predovšetkým dokázal to, že dokázal sa nadchýnať nad krásou, nad vrcholom celého stvorenia, a ním je človek, muž a žena. A práve skrze to vnímal tú krásu večnú, večného stvoriteľa. Sám o tom svedčí vo svojej knihe Vstaňte, poďme, kde hovorí, dal rodina Poltavská s ním, kde v tej knihe hovorí sám: v prenikaní viery, myšlienky a srdca zvláštnu úlohu zohráva údiel. Nad zázrakom osoby, nad podobnosťou človeka a Boha, jediného v Trojici, nad tým najlepším zväzkom lásky a pravdy, vzájomného obdarúvania sa a života, ktorý sa z neho rodí, nad odchádzaním a prichádzaním ľudských pokolení. Zvláštnu úlohu zohráva údiel nad zázrakom osoby. Bol to práve tento človek, ktorému nesmierne ležala na srdci otázka životov, pastorácie, manželov a rodín. A to od počiatku svojej služby, kňazskej služby. Mnohokrát sa zamýšľal a doslova meditoval nad ľudskou láskou, z ktorej potom vzýšli aj jeho nádherné diela a jeho dráma, ako je obchod pred obchodom Zlatníka, divadelná dráma, ktorý opisuje príbehy troch manželských párov, alebo paprsky otcovstva. A potom sa to iste preklenulo aj do tých jeho katechéz o teológii tela. A on doslova meditoval a sám o tom svedčí v rozhovore s novinárom, s talianským novinárom Vittorio Messorim, kde hovorí, keď sa ho pápež pýtal práve na tento jeho vzťah k mladým, k ľudskej láske, hovorí: už ako mladý kňaz som sa naučil milovať ľudskú lásku. Toto je jedna zo základných tém, na ktorú som sústredil svoje kňazstvo, svoju službu na kazateľnici, v spovednici a tiež cez písané slovo. Už ako mladý kňaz som sa naučil milovať ľudskú lásku. Ján Pavol II nehovorí o tom, že sa naučil milovať Božiu lásku. On sa učil milovať ľudskú lásku, pretože vedel, že tam, kde sa naučí pochopiť zmysel ľudskej lásky, v tejto láske zároveň objaví samotného Boha, Božiu lásku. A že práve táto ľudská láska mu pomôže pochopiť, kým je vlastne Boh vo svojej podstate. Tieto slova dosvedčujú aj mnohé hodiny, dni, týždne prežívané s mladými na horách, s mladými manželmi, s mladými snúbencami, kde
On vlastne pri stretnutiach s týmito ľuďmi sa učil milovať ľudskú lásku, keď ich počúval. Keď počúval aj ich problémy, aj ich radosti životné. Tam sa preberali mnohé hlboké rozhovory. Tam jednoducho aj meditoval, ako to vidíme na tej kanoe na právo dole. A jednoducho tam prežívali tie bežné radosti človeka. Bolo už spomenuté meno Vandy Poltavskej. Táto žena, ako ju on nazýva sestra, môžeme ju nazvať my zase takou duchovnou dcérou jeho, pretože v tom príbehu priateľstva, v tej zájomnej korešpondencii, je to vlastne výmena korešpondencie, kde ona medituje nad každý deň, alebo z času na čas teda poväčšine každý deň medituje a ona mu posiela tie svoje meditácie a on jej na to odpovedá. Aj na diálku vlastne, aj keď bol už v Ríme, ako si ju duchovne vedie, tak táto žena, on ju nazýva sestra a ona jeho brat, aj sa jej podpisuje pod listy, ani nie je Karol, ale Br, skrátke, brat. To je vzťah muža a ženy, keď je krásny, tak skutočne tá žena je tomu mužovi sestrou. Ako to čítame aj v piesni, kde ten milý volá svoju dráhu nielen holubica krásava moja, ale aj sestrička moja, jej povie. Pretože je to čistý vzťah medzi mužom a ženou. A tak oni sa navzájom oslovujú práve takto, brat, sestra. Tu som ešte dal nejaké tie fotky z tých hôr. Tu na vidíme, som dal obrázok tej knižky, existuje aj v slovenčine, takže si ju môžete kúpiť, urobím jej troška reklamu. Príbeh priateľstva sa volá. A tu na ju vidíme spolu so svojím manželom Andrejom pri pápežovi Jánovi Pavlovi II. Táto žena, Vanda Poltavská, prežila koncentračný tábor v Ravensbrücku a zažijúc tam všetky hrôzy, ktoré človek prežil v koncentračnom tábore, sa ona zamýšľa nad otázkou, kto je to človek. Na náboženstve doma ju vyučovali a vychovali v tom, že človek je Božím obrazom. Človek ako obraz Boha. A zrazu prichádza do koncentráku, kde vidí zverstva, ktoré páchajú nacisti na ľuďoch a jej sa to bije. A pýta sa, kto je vlastne človek. Bije sa, ako tento Boží obraz môže konať takéto zverstva. A na druhej strane, ona sa sama seba pýta, kým som, keď títo sa ku mne takto správajú. Som skutočne človekom. Kto vlastne som? V tom denníku priateľstva hovorí, človek bol pre mňa záhadou, ku ktorej som nemala kľúč. A tak ona v tomto svojom takom vnútornom trápení, keďže prežila potom po vojne ten tábor, pýta sa túto otázku, nosí ju v sebe, ide za jedným kňazom, za otcom Tadeušom a s ním sa zhovára a prv, než možno k nemu príde, ešte sa dá na štúdium medicíny, pretože túži objaviť to, kto je človek a tak si myslí, že v medicíne to nejakým spôsobom nájde. Dá sa na štúdium medicíny, psychológie, ale ako sama hovorí, naučila som sa veľa o patológii ľudskej psychiky, ale ani napriek tomu som stále nevedela, kým človek je a kde mám nájsť sám seba. A tak s touto otázkou ona ide za tým kňazom Tadeušom a on jej povie, že by bolo možno dobré, aby si našla nejakého spovedníka, a daj tam tri mená kňazov a medzi tými troma menami je aj meno Karola Vojtilu. Na jedného dňa ide ráno na svätú omšu do Mariánskeho kostola v Krakove. No a vidí prichádzať kňaza oblečeného v takom zelenom kabáte, ktorý sa poklonil pred krížom, zostal v tichej modlitbe a sadá si do spovednice. A ona sama hovorí, že akoby priťahovaná magnetom som išla za ním do spovednice. Dnes si myslím, že moje kroky
boli riadené zhora. Bol to práve Karol Vojtila, ona sa vyspovedala, iste pri tej spovedi, ako sama hovorí, neprebehlo nič nejaké mystické, ani nič veľkolepé, ale ona kde si výjdúc z tejto svätej spovede, on jej tam dáva radu, aby každý deň, alebo čo najčastejšie prichádzala na sväté omše, ale ona, keď vyšla z tejto spovede, tak hovorí, že ako si som vtedy pocítila to, že tento človek mi môže dať odpovede na tieto otázky, že ma môže viesť. A vlastne takýmto nejakým spôsobom sa začalo ich to duchovné priateľstvo, ktoré trvalo potom celý život, vlastne až do konca života Jána Pavla II. Vanda Poltavská ešte minulého roku bola na Slovensku, tak ešte žije, aspoň čo mám informácie. Ešte žije. Ona aj spolu s jej manželom Andrejom chodievali cez prázdniny spolu s Karolom Vojtilom do hôr, kde chlapi, ako to ona hovorí, nosila, viete, my ideme s mladými do hôr na nejakú hrebeňovku, tak človek sa snaží zbaliť čo najšetrnejšie, však Zuzi, čo najšetrnejšie a jednoducho človek, čo nepotrebuje, neberie. A oni, keď išli, tak ona to tam opisuje v tom príbehu priateľstva, že Andrej aj Karol si nabalili okrem tých potrebných vecí aj plný batoh kníh. A tieto knihy potom ona im čítavala a vlastne na tieto chvíle, tu som ešte dal nejaké fotečky z ich Vojtilu s rodinou Poltavskou, tieto chvíle ona nad nimi hovorí, boli to požehnané dni, noci pod tenkou strechou stanu, zahalené do Božieho pohľadu, pozlátené lúčmi slnka a Božej milosti. Sveté dni plné modlitby, rozjímania a hlbokého poznávania Božieho významu sveta, ľudí a veci. Boli to oživujúce dni. Dni odpočinku, počas ktorých sa obnovovali telesné sily aj sily ducha. Dni nasýtené radosťou, obdivom a vďačnosťou. Radosťou, že sme spolu. Obdivom krásneho sveta, vďačnosťou za dar, akým je človek. Keďže my sme možno nie dni, ale aspoň tie hodiny, ktoré budeme spoločne tu na ako si sa stretávať, aby aj pre nás boli možno tieto dni také naplnené radosťou, že sme spolu. Obdivom krásneho sveta, keď sa bude ten svet prebúdzať v máji, tak to už bude znova troška iné. Vďačnosťou za dar, akým je človek. Ďalšou udalosťou, ktorá poznačila život Vandy, bola jej nečakaná choroba. Dostala rakovinu a keď mala 40 rokov, dostala rakovinu a Vojtila, keď sa to dozvie, tak ho to iste raní. Aj píše v jednom liste, aby vytrvala, robila všetko pre to, čo sa dá urobiť, aby si zachránila zdravie. No a on robí zo svojej strany to, čo môže. Už bol vtedy biskupom pomocným v Krakove. Tak okrem iste modlitieb svätých omší, on píše list pátrovi Píovi, taký krátky, v ktorom ho žiada o modlitby práve za túto ženu, matku 4 detí. No a na počudovanie už v deň, keď mala byť vykonávaná operácia, tak robia jej posledné predoperačné vyšetrenie a pri tom poslednom predoperačnom vyšetrení zisťujú, že nádob je preč. Lekári tomu nemohli uveriť a povedali, že to nie je možné. A ona ako si vtedy zistila, že Bože, to je zázrak, čo sa udialo so mnou. My by sme sa tešili, nie? Myslím, že asi hej. A ona sa netešila. Netešila sa z toho, pretože to vnímala ako veľký záväzok, ktorý jej Boh ako si kladie na plecia a ako si cítila taký obrovský strach pred tou Božou všemohúcnosťou a
tým záväzkom, že čo Pán odo mňa týmto chce. Ešte som tu hodil. To ich priateľstvo neprestalo, aj vtedy, keď sa Ján Pavol II stal pápežom, ako som už spomínal, sú tu nejaké fotky, oni chodievali za ním, celá rodina aj s deťmi cez prázdniny, chodievali do Castel Gandolfano, do letného sídla, kde pápež trávieval dovolenku, nedaleko Vatikánu, nedaleko Ríma. Chodievali tam, spoločne trávili čas, aj tam vlastne čítali poľskú literatúru poľských básnikov, spisovateľov, dejiny Poľska, ktoré sa Wojtyla stále zaujímal do poslednej chvíle svojho života. A vlastne nepretrhol sa to ich, ten priateľský zväzok, ani vtedy, keď sa Ján Pavol II stal pápežom. Vieme, že keď už ležal na smrteľnej posteli, tak si nechával čítať rôzne zamyslenia z krížovej cesty, z evanjelií. Čítali mu evanjelia, čítali mu rôzne modlitby, keď už nevládal. No a práve Vanda bola ona, ktorá bola tam dňom i nocou pri tej jeho posteli a tak ako kedysi v mladosti mu čítavala tie knihy, ktoré oni ako chlapi nosili pri tých túrach. Ona tam poznamenáva, že je zaujímavé, že ja som mu čítala knihu, on čítal tiež knihu a zapamätal si obidve veci. Mal dobrú hlavu. Takže aj pri tej poslednej, v tých posledných chvíľach Wojtylovho života, ona je pri jeho smrteľnej posteli. Ja videl som jeden dokument v taliančine na YouTube o Jánovi Pavlovi II., kde bolo povedané, že bola to ona, ktorá ho drží za ruku a pápež vlastne zomiera ruka v ruke so ženou. Vzťah kňaza, biskupa, dokonca pápeža so ženou. My častokrát máme dneska možno problém, keď vidíme nejakých, možno mládež vidí nejakých dvoch, idú spolu po meste a napadne ho zase, kto vie, či na čo spolu nemajú. Kde si to také myslenie, možno tá presexualizovaná spoločnosť, ktorá nedokážeme častokrát vnímať vzťah človeka s človekom skutočne ako krásny, nedokážeme žasnúť nad krásou, ktorú ľudská láska je schopná ako si vyprodukovať. Ján Pavol II. Skutočne miloval ľudskú lásku. Miloval ju, žasol nad týmto jej tajomstvom, pretože videl v nej obraz tajomstva lásky ukrytej od vekov Bohu. V tele človeka, ktoré zjavuje túto lásku, ktoré vyjadruje lásku, videl samotnú lásku Boha. On skutočne vnímal ľudské telo ako chrám, ako o tom budeme rozprávať ďalej, ako posvetné miesto, miesto stretnutia človeka s človekom, so sebou samým, človeka s Bohom a zároveň aj človeka s človekom. Miesto stretnutia, ktoré je stretnutím v láske. Takže to by bol možno taký úvod do toho, aby sme aj my sa snažili možno aj tieto chvíle ako si meniť ten náš pohľad. Ako si viac sa začínať pozerať jeden na druhých, na veci okolo nás, nie len tými fyzickými očami, ale očami srdca, očami duše. V tom evanjeliu na začiatku tá prvá časť hovorila o tom, ako Ježiš hovorí o svojom tele ako o chráme, nad ktorým chceme žasnúť. A v tejto časti, tej možno takej prvej, ktorej som dal názov Ježiš pozná človeka, vie, čo je v človekovi, sa táto časť nachádza tiež v tom evanjeliu v závere. Keď bol cez veľkonočné sviatky v Jeruzaleme, mnohí uverili v jeho meno, lebo videli znamenia, ktoré robil. Ale Ježiš sa im nezdôveril. On poznal každého a nepotreboval, aby mu niekto vydával svedectvo o človeku. Sám totiž vedel, čo je v človeku. Chcel by som možno teraz upriamiť na dva citáty, ktoré môžeme povedať sa tiahli
celým Vojtilovým alebo celým pontifikátom Jána Pavla II. Ten prvý je citát z jeho prvej homílie, ktorú mal na námestí svätého Petra 22. októbra roku 1978. Tie jeho známe slova: nebojte sa, nemajte strach, otvorte dokorán, otvorte dvere Kristovi. Nebojte sa, Kristus vie, čo je v človekovi. On jediný to vie. Človek ďalej hovorí, dnes sám nevie, čo vlastne nosí v hĺbke svojej duše, svojho srdca. Nevedela to ani Vanda. Preto sa cíti zneistený, pokiaľ ide o zmysel jeho života na zemi. Je naplnený pochybnosťami, ktoré sa menia na zúfalstvo. Preto vás prosím, s pokorou a dôverou, dovoľte Kristovi, aby prehovoril človekovi. Možno tie záverečné slova boli skôr apelované na zodpovedných politikov za železnú oponou v vtedajšom svete, aby dovolili, aby Kristus prehovoril človekovi, pretože Kristus vie, čo je v nás. No a druhý výrok, ktorý sa tiež niesol jeho pontifikátom, sú slova, ktoré napísal vo svojej prvej encyklike Vykupiteľ človeka, v ktorej píše: človek nemôže žiť bez lásky. Človek ostáva sám sebe nepochopiteľnou bytosťou a jeho životu chýba zmysel, ak sa mu nezjaví láska, ak sa nestretne s láskou, ak ju nezakúsi a si ju určitým spôsobom neosvojí, ak nemá na nej živú účasť. Človek jednoducho je stvorený pre lásku. Ja by som vás chcel, milí priatelia, milí manželia, ale nie len všetci, ktorí sme tu na, tak pozvať, aby sme sa nebáli každý deň otvárať svoje životy Bohu. Nebojte sa, otvorte do Korán, otvorte dvere Kristovi. Kristus pozná človeka. Pozná, čo je v každom jednom z nás, nie len preto, že je Bohom, ale predovšetkým preto, že sám prežil tento život na tejto zemi ako človek. Pozná a pozná naše problémy, naše ťažkosti, naše kríže i naše túžby. A zvlášť Kristus ako ženich cirkvi. Osobitne pozná, čo vo svojich srdciach nosia manželia. Vie, že v hĺbke ich srdca sa nachádza obrovská túžba po šťastí. A nie po hociakom šťastí, ale po šťastí, ktoré im odkryla ich skúsenosť lásky. Tá skúsenosť lásky, ktorá bola hneď na počiatku, keď sa spoznali ako chlapec a dievča, keď boli ešte zaľúbení. My budeme o tomto rozprávať, čo táto skúsenosť lásky, to je bol taký východzí bod, z ktorého Vojtila Jan Pavel II. Vychádza vo svojich katechézach. Skúsenosť, základná skúsenosť človeka s láskou. Šťastie je spojené s láskou. Človek túži byť šťastným a preto túži milovať a aj byť milovaným. V hĺbke svojho srdca však človek nehľadá hociakú lásku, ale túži po láske, ktorá je krásna, ktorá je čistá, ktorá je dobrotivá, ktorá je trpezlivá, ktorá je odvážna, ktorá je verná, ktorá je darujúca sa. Túži po láske, ktorá trvá až do konca života, ba dokonca až za hranice tohto pozemského života. Muž i žena, obaja, ako si vedia, v hĺbke svojho srdca to cítia, že po takejto láske túžia. Hoci častokrát sa to nenapĺňa v ich životoch, ale tá túžba je v nás. A tú túžbu Boh do nás vložil. A keď ju vložil do nás, iste Boh chce túto našu túžbu naplniť.
Človek túži po láske, ktorá trvá navždy. Pravá láska totiž, krásne to vyjadril jeden francúzsky filozof, hovorí milovanému, ty nikdy nezomrieš. Ty nikdy nezomrieš. Vojtila ako biskup napísal dielo pred obchodom zlatníka a v tomto diele je to vlastne dráma. Ináč včera som zistil, že už by to bolo možno dobre aj zohnať v slovenčine, lebo už to ja som to tak prekladal z taliančiny, polštiny. Tak dúfam, že aspoň ako to bude dobre. Už to bola táto dráma aj odohraná. Aj film už je dokonca. Takže keď už ste možno aj niektorí to videli ste to. V tejto divadelnej hre on hovorí, alebo píše lepšie povedané, láska to nie je dobrodružstvo. Svoju chuť berie z celého človeka. Má svoju špecifickú váhu. Je to váha celého osudu človeka. Nemôže trvať iba chvíľku. Večnosť človeka prechádza skrze lásku. A preto sa nachádza v dimenzii Boha. Iba On je totiž večnosťou. Milí priatelia, láska to nie je iba dobrodružstvo. Svoju chuť berie z celého človeka. Celý človek to je aj jeho večnosť. Milí manželia, vaša polovička je jej večnosť. A vy máte zodpovednosť za ňu. Lebo ona sa vám darovala z lásky. Toto je váha. To je to ťažisko, ktoré ťahá človeka smerom večnosti. Nemôže trvať iba chvíľku. Skutočná láska, ak je skutočnou, nie len chvíľkovou záležitosťou. Pár hodín, minút, dní, týždňov, mesiacov, niekedy aj rokov. Pravá láska hovorí milovanému, ty nikdy nezomrieš. Večnosť človeka prechádza skrze lásku. Večnosť vášho partnera, vášho priateľa, vašej priateľky prechádza skrze lásku. A ide o to, aby tá láska bola skutočne láskou. Nie len akoby láskou, tak ako ju dneska vysvetľuje alebo poníma tento svet. A preto sa nachádza v dimenzii Boha. On je totiž večnosťou. A teda žiť tak, aby ten druhý dosiahol večnosť po mojom boku, musím túto dimenziu nachádzať ja sám v Bohu. Musím ja sám vstúpiť do intímneho, otvoriť sa tomu Kristovi ako láske. Otvoriť sa vzťahu s Bohom, živému vzťahu s Bohom. Aby som práve miloval Jeho láskou, ktorá je večnou láskou. Aby takto ten druhý, ten svoj osud, ktorým je on sám ako človek, mohol skutočne naplniť vo večnosti. Áno, po takejto láske túžime každý jeden z nás. Túžime byť milovaní takouto láskou. Nielen láskou zdanlivou. Nezredukovať lásku len na okamih, na chvíľku, na dobrodružstvo, ale urobiť z nej celoživotnú cestu, vedúcu do večnosti. Toto iste nie je jednoduché. Človek sám to nedokáže a 47% rozpadnutých manželstiev na Slovensku je toho dôkazom. Pre mnohých sa láska nestáva celoživotnou cestou. Ako vlastne dokázať toto? Lásku, tú ľudskú lásku,
môže prehlbiť a strážiť iba láska s veľkým L, napísal Ján Pavol II v liste rodinám. Lásku môže prehlbiť a strážiť iba láska. A preto je tejto láske s veľkým L sa je potrebné sa aj otvárať. Otvorte dvere, Kristus vie, čo je vo vás. Kristus pozná vašu túžbu práve po tejto láske. Hoci to nie je jednoduché, on vie, že takto túžite milovať. A práve tento Ježiš dokáže prehlbiť aj ustrážiť lásku, aby sa stala celým osudom, celou životnou cestou človeka. Človek ostáva sám pre seba nepochopiteľnou bytosťou. Jeho životu chýba zmysel, ak sa mu nezjaví láska. Ak sa nestretne s láskou, ak ju nezakúsi, asi ju určitým spôsobom neosvojí a nemá na nej živú účasť. Z týchto slov vyplýva, že láska to nie je len nejakých pár pekných romantických slov, iba nejaký cit. S láskou sa človek môže stretnúť. Lásky sa človek môže dotknúť. Láska je čosi, na čom človek môže mať konkrétnu účasť vo svojom živote. Láska je čosi úplne konkrétne. A my si za chvíľku povieme, čo. Vianočné sviatky, ktoré sme pred nedávnom slávili a ešte možno žijeme v takom ovzduši vianočnom, nám toto dokazujú. Že láska nie je len nejaká romantika. Že láska je čosi konkrétne. Čosi, čo človek môže zakúsiť, čosi, čo sa človek môže dotknúť, na čo môže mať živú účasť. Láska sa stala telom. Boh sa stal človekom. Ježišovo telo nám teda zjavilo lásku. Zjavilo nám Boha. Ježiš svojim telom zjavoval Boha. Konal skutky lásky. Dotkol sa. Posilnil si prsty, dotkol sa slepého. Vložil mu prst do uší. Chytil sa már. Ľudia sa takisto dotýkali tejto lásky. Spomeňme si na ženu, ktorá trpela 18 rokov na krvotok. A teda láska sa zjavila v tele. Tajomstvo vtelenia, ktoré sme slávili pri Vianociach, je, by som povedal, vstupnou bránou, aby človek pochopil celú teológiu tela Jana Pavla II. Pretože láska sa stala telom. Boh sa stal človekom. A teda láska to nie sú len nejaké slova. Svätý Ján o tom výslovne hovorí vo svojom prvom liste, keď hovorí, čo bolo od počiatku, čo sme počuli, čo sme na vlastné oči videli, na čo sme hľadeli a čo sa naše ruky dotýkali, to zvestujeme. Slovo života. Náš Boh nie je len nejakým teoretickým Bohom. Nejakým prázdnym slovom. Svätý Ján vo svojom úvode hovorí, slovo sa telom stalo. Teda toto slovo sa stalo konkrétnym. Teda láska sa stala konkrétnou. Benedikt XVI. V jednom dokumente napísal, večné slovo sa stalo malým. Takým malým, že sa mohlo zmestiť do jasien. Stalo sa dieťaťom, aby sa nám slovo priblížilo na dosah. Teraz toto slovo môžeme nielen počuť, ale má aj svoj hlas. Teda konkrétne hlasilky, ktorými rozprávame, čo si materiálne. Teraz má toto slovo svoju tvár, ktorú môžeme vidieť. A je ním Ježiš Nazareta. Toto všetko Boh urobil práve preto, aby sa človek stretol s láskou. Aby ho mohol zakúsiť. Aby sa stretol s osobou Boha.
Svätý Tomáš Akvínsky hovorí, že láska je menom osoby. Aj človek, keďže je stvorený na obraz tejto osoby, na obraz Ježiša, môžeme povedať, má svoje meno. A volá sa láska. Či sa takto neosloví chlapec svoje dievča? Láska. Manžel manželku namiesto toho, aby povedal Jana, povie láska. Čo budeme robiť? Kam pôjdeme? Láska má meno osoby a ňou si ty, ňou som ja. Osoba zjavuje lásku. A láska zase zjavuje osobu. Osoba, ja niektoré veci opakujem, lebo treba si to uvedomovať, osoba zjavuje lásku. Každý z nás zjavujeme lásku ako osoby. A zároveň láska zjavuje osobu. V láske človek poznáva, kým je ako osoba. Prečo? Pretože sme obrazom lásky. Pretože sme obrazom Boha. Obrazom troch osôb v Najsvätejšej Trojici. A teda, ak človek skutočne miluje opravdivou láskou, takou láskou, po ktorej v skutočnosti túži v hĺbke svojho srdca, tak takáto láska zjavuje človekovi Boha, samotného Boha. Ak muž miluje svoju manželku, ak chlapec miluje svoje dievča, svoju priateľku skutočnou láskou, tá priateľka zisťuje v tejto jeho láske a mal by ju tak milovať, aby zistila a povedala si, aha, takto nejako ma miluje Boh. Manžel je povolaný milovať tak svoju manželku, aby zistila, že takto nejako ju miluje Boh. Je to láska, ktorá v sebe zahŕňa úctu, pozornosť, nehu, pokoj, rozvážnosť, rozhodnosť. Láska, ktorá chráni lásku. A takto žena spoznáva, že skutočne je milovaná. Že je milovaná ako osoba. Že nie je milovaná len ako dobrá kuchárka. Aj keď láska prechádza aj cez žalúdok, ako sa hovorí. Ale že je milovaná preto, že je. Nie preto, čo robí, aká je. Že je milovaná s celou dimenziou svojho vnútorného ja, ktorú v sebe nesie ako žena. A rovnako dievča, žena, manželka, vedomá si svojej vlastnej hodnoty, svojej vlastnej dôstojnosti, ktorú má práve skrze tajomstvo svojej krásy, tak vonkajšej, ako aj tej vnútornej, skrze čistotu srdca, skrze svoju nežnosť, dobrotu, jemnosť, ženskosť, je povolaná, aby pritiahla muža smerom k Bohu. To je vašou úlohou, milé ženy, nás mužov pritiahovať smerom k Bohu. V papežskej kaplnke Redemptoris Mater v Vatikáne celá táto kaplnka je ozdobená mozaikou, ktorú robil Mark Rupnik. A v tejto kaplnke sa nachádza mozaika rodičov Panny Márie, svätého Joachima a Anny. A Anna je tam zobrazená ako tá, ktorá tancuje, v takom tančiacom kroku sú ten Joachim s Annou zobrazený. A Rupnik toto svoje dielo komentuje práve týmito slovami. Anna kvázi tančiacím krokom pohýna svojho muža smerom k Bohu. Eudokimon, to bol jeden pravoslávny teológ východný, spolu s ďalšími východnými teológmi tvrdia, že žena bola stvorená preto, aby znovu priviedla muža do skutočného vzťahu. Teda do vzťahu lásky a k duchovnému životu. Žena je náboženským princípom. Viac žien v kostole ako mužov minimálne v týždni nám to dokazuje. Pretože je stvorená pre vzťah.
Manželská láska medzi mužom a ženou sa takto stáva cestou návratu k otcovi. Milé ženy, milé manželky, je plesová sezóna. Pretancujte nás mužov, nielen na tom tanečnom parkete, ale v tom našom živote smerom k Bohu. Žena je toho schopná práve svojou vnútornou krásou, aj krásou svojho tela, ktorá žiári, ak žiári jej srdce. Ak sa pozrieme na nejaký nádherný obraz alebo na nejaké pekné dielo, hudobné dielo, tak človeka toho nádchne a si povie, kto to namaľoval? Kto napísal tú hudbu? Kto napísal tú pieseň? Jednoducho krása priťahuje. Je odkazom na autora. A vy ste vyšli z rúk umelca, ktorým je Boh. A preto ste povolané nás mužov vyviesť možno z tej našej mužskej takej živočíšnosti smerom k Bohu. A teda osoba má svoje meno. Menom osoby je láska. Vládzete ešte? Dobre. Prejdeme teraz do druhého bodu a to je historické pozadie vzniku teológie tela. Ako vlastne vznikali katechézy o ľudskej láske a čo je vlastne za ich pozadím. To prvé už bolo načrtnuté, keď Vojtila povedal, že už ako mladý kňaz som sa naučil milovať ľudskú lásku. Toto je jedna z základných tém, na ktorú som sústredil svoje kňazstvo, svoju službu na kazateľnici, v spovednici a tiež cez písané slovo. Skutočne, či už kazateľnica, spovednica, písané slovo, to všetko vychádzalo z tých stretnutí s tými ľuďmi, s ktorými sa Ján Pavol II schádzal. Na horách, na výletoch, na kajakoch, tam s nimi rozprával a učil sa milovať ľudskú lásku. To by som povedal, že taký prvý hmatateľný krok pozadia teológie tela je práve jeho mladosť. Ďalšou hlbokou skúsenosťou, ktorú mal Vojtila, je jeho pôsobenie ako univerzitného kaplána a profesora etiky. Na univerzite v Ljubljane katolíckej, potom v Krakove na Jagellonskej univerzite, kde aj tam sa stretáva s novými študentmi a diskutujú, keďže prednášal etiku, morálnu, sexuálnu etiku, no tak boli to témy, ktoré boli študentom, ľuďom veľmi, veľmi blízke, to, čo žil človek vo svojom živote. No a tam tiež jednoducho to bol ďalší taký krok. Z týchto jeho tém vyšla kniha Láska a zodpovednosť, ktorá teraz slúži ako podklad na projektore. Potom si ju môžete pozrieť. Ne? Ale tak to vyzerá. Myslím, že už neviem, nevyšla, ale chystá sa český preklad, alebo už je na ceste. Takže keď vyjde, veľmi vám odporúčam, aj keď ja keď som ju začal čítať ako bohoslovec v 5. ročníku, tak som ju po 30 stranách zavrel, to sa nedá čítať. Som ju položil do poličky. Potom mi to nedalo, tak som ju vytiahol znova ako kaplán tu na spiske. Začal som ju čítať a presne na tých 30 stranách som skončil a znova som ju zavrel. No a keď som potom prišiel na štúdia do Ríma, tak to bol môj prvý seminár z tejto knihy. Už ma Pán Boh od nej neušetril. Je dosť náročne písaná. Je to metafyzicko-psychologicko-etická analýza lásky. To je tak ťažšie písané, teda povedané, ale ona je aj samotne ťažká. Ale kto chce ako si zahryznúť do toho, čo Vojtila žil tých 50. rokov, myslím, že vyšla v 58., tak si ju môže, keď vyjde v tej češtine, v angličtine isté je k dostání, si ju môže kúpiť a možno ľahšie sa bude čítať. To vie dobre anglicky. Mne sa ľahšie čítala v taliančine ako v slovenčine.
Takže, lebo ten jazyk slovenský niekedy je taký náročný, keď je filozofickým jazykom. Takže toto je kniha Láska a zodpovednosť. No a v tejto knihe Vojtila vlastne, ako som spomínal, možno taká ústredná, ten názov tej knihy Láska a zodpovednosť. Už samotný názov knihy hovorí, že človek s láskou prichádza do života človeka zodpovednosť. Za čo? Za lásku. A táto láska vstupuje do života človeka v konkrétnej osobe. Láska je menom osoby. A teda človek nesie konkrétnu zodpovednosť za konkrétnu lásku, za konkrétneho človeka, za osud konkrétneho človeka, za večnosť konkrétneho človeka. Teda tá kniha chce vlastne voviesť tú lásku, ktorá je medzi mužom a ženou, ktorá v sebe zahŕňa všetko. Emócie, impulzy, pudy, city, vášeň, to všetko, čo je v človekovi a čo človek prežíva vo svojom tele, to všetko má za úlohu tá kniha voviesť lásku, tú ľudskú lásku do skutočnej lásky, do tej Božej lásky, pretože lásku dokáže chrániť jedine láska a prehlbovať jedine láska. Okolo roku 1960-60 rokoch minulého storočia je v Amerike rozšírené nové hnutie, takzvané hippies, ktoré, keďže vtedy hrozila aj vojna vo Vietname a teda propagovalo aj to mierové posolstvo do celého sveta, zo sebou prináša aj filozofiu akejsi nezávislosti. Ja som tam hodil nejaké obrázky chlapca, ktorý má na tom tričku marihuánu a vidíme tam troška, ako si môžeme vycítiť, v čom išlo, a vy, ktorí ste skôr narodení, tak si to možno pamätáte aj na vlastnej koži, ja už nie. A v týchto rokoch je veľmi známo aj populárna anglická kapela Beatles. Sme populárnejší ako Ježiš, vyhlásil jeden z jej členov. A vlastne s touto kultúrou nezávislosti v tých 60. rokoch vstupuje aj do svetového diania kontextu aj sexuálna revolúcia. Vedci v tomto období vynachádzajú prvú antikoncepčnú pilulku a vlastne vnímajú to skutočne ako čosi pokrokové v medicíne, kde sa vlastne sexualita akýmsi spôsobom týmto spôsobom začína vnímať iba čiste ako spôsob, ako dosiahnuť potešenie, nič viac, nič lepšie. Akési za výsledkom toho je akési bezbrehé používanie sexuality. A ešte žena, keď vezme antikoncepciu, tak už neprídu ani v uvozovkách dôsledky. A mnohí muži, teda týmto sa začína pozerať na telo ženy ako na vec, ako na objekt, ktorú môžu zahodiť a vystriedať, kedykoľvek sa im zachce. Mnohí psychológovia začínajú tvrdiť, lekári, filozofovia, že šťastie človeka spočíva v maximálnom potešení. Čím viac potešenia dosiahneš sexuálneho, tým viac budeš v živote šťastnejší. A vlastne antikoncepčná pilulka tomu dáva úplne zelenú. Dnes sme vlastne akosi svedkami toho, kam táto sexuálna revolúcia dospela a kam speje ďalej vlastne, čo prináša, aké ovocie, rozpadnuté manželstva, promiskuita, striedanie životných partnerov, rozvrátené rodiny, opustené deti, mnohé nešťastné ľudské životy, potraty. To všetko má za následok to, čo som spomínal predtým. Christopher West to výstižne poznamenal v jednej svojej prednáške. Povedal, sme presýtení sexom a vyhľadovaní po láske. Cirkev vlastne na túto situáciu začína reflektovať. A keďže v týchto rokoch, 60. rokoch začína
druhý vatikánsky koncil a prebieha druhý vatikánsky koncil, ktorým sa chce cirkev otvoriť svetu, nemôžu sa nedotýkať otázky rodiny. Ján 23. zvoláva komisiu, ktorá pozostávala, myslím, že najprv len z nejakých troch ľudí, ktorá by do dokumentov cirkevného koncilu teda prispela vyjadreniami teda o rodine. Avšak Ján 23. zomiera a Pavol 6. vidia, čo sa deje vo svete a čo sa tláči do sveta, je veľmi znepokojený touto situáciou a rozhodne sa túto komisiu trojčlenu rozšíriť na nejakých 70 členov a zvoláva do tejto komisie rôznych lekárov, psychológov, filozofov, teológov, kňazov, manželské páry a začínajú vážne diskutovať nad témou manželstva a rodiny. Výsledkom toho je, že tomu manželstvu a rodine sú venované v dokumente Gaudium et Spes druhého vatikánskeho koncilu v strede tohto dokumentu, ktorý je pastorálnym dokumentom cirkvi, sa práve nachádza otázka manželstva a rodiny, body 47 až 52, výslovne prejednávajú túto teda tému manželstva a rodiny. No a Pavol VI. Zvoláva túto komisiu a 25.7.68. sa rozhodne na základe podkladov, týchto vedeckých podkladov, aj keď s takým chvením vo svojom vnútri, napísať encykliku. Ja som ju nazval encyklikou odporu, ktorá sa volá Humane Vitae, ktorá pojednáva o správnom spôsobe regulovania pôrodnosti. V tejto encyklike svätý otec Pavol VI vlastne údajne, keď ju podpisoval, tak ju veľmi zvažoval, pretože tušil, že čo priniesie táto encyklika do sveta aj do cirkvi samotnej. A keď ju podpisoval, tak údajne ju podpisoval so slovami: viem, že som nezradil. Teda bol aj v ňom taký veľký boj, že či podpísať, či nie, čo to všetko urobí. A skutočne táto encyklika sa stala encyklikou odporu, pretože on v tejto encyklike hovorí, je to taká tenúčka encyklika, je vám tu na pár strán, hovorí o dvojakom význame, o tom ešte budeme iste rozprávať neskôr, len aby sme možno vnikli do toho celého kontextu. Hovorí o takom význame, o význame ľudského tela, že ľudské telo má dvojaký význam, a to je jednotiaci a plodiaci. A tieto dva významy nemôžno od seba oddeliť, pretože toto je osoba v celom svojom byti. Teda láska manželov prejavovaná telesne ich má priviesť k zjednoteniu, k hĺbšej jednote, k vzájomnej láske, ku vzájomnej jednote lásky, nielen jednote tiel, ale jednote duši, jednote srdc. A zároveň človek vo svojom je tak stvorený Bohom, že vo svojej prirodzenosti jeho telo je schopné byť aj nositeľom nového života. No a Pavol VI. V tej encyklike teda hovorí a výslovne je táto encyklika odvrhnutím antikoncepcie používanej výlučne na odstránenie toho plodiaceho významu ľudského tela. Ak sa výlučne používa na toto, tak ide to proti prirodzenosti lásky a proti prirodzenosti človeka ako takého. A teda táto encyklika skutočne priniesla v tomto období veľký odpor. A to nie len vo svete, ale dokonca v samotnej cirkvi. Mnohí teológovia neprijímajú túto encykliku, mnohí sú proti nej, pretože hovoria, že cirkev sa možno mohla aj mýliť a teda vytvára sa isté hnutie v oblasti teológie, a teológovia niektorí rozprávajú o tom, že toto nie je dogma. Encyklika nie je dogma. My sme povinni veriť dogmy. Hej. Encyklika nie je dogma, tak povedia, áno, aj kto neprijíma učenie pápeža, učenie cirkvi, ktoré on v mene cirkvi dáva, tak v podstate môže zostať veriacim. Mnohé biskupské konferencie na západe túto encykliku odmietajú. A teda znakom toho neprijatia je taká veľká bolesť pápeža Pavla VI. On v rokoch od 60,
od 64 do 68 za 4 roky napísal 7 encyklík. A od 68. roku do 78. teda za ďalších 10 rokov už nenapísal ani jednu encyklíku. Teda bolo vidieť, že pápež je týmto veľmi dotknutý a neprijatý. A v tom čase bol biskupom a kardinálom v Krakove Karol Vojtyla. On sa nemohol zúčastniť na písanie, pretože nedostal povolenie, ale išli už aj z Krakova nejaké podnety pre túto encykliku Humane Vitae. No ale keďže tiež Vojtyla vidí a snaží sa uplatniť aj učenie druhého Vatikánskeho koncilu, zvoláva synodu v Krakove v 70. rokoch, vidí, aké je neprijatá táto encyklika, tak sa rozhodne napísať akýsi komentár k tejto encyklike, aby bola viac stráviteľnejšia a prijatá. No a už mala vyjsť kniha, ktorú mal pripravenú, ale žiaľ, či chvála Bohu, ja myslím, že chvála Bohu, sa v tom 78. 16. oktobra stáva pápežom. A vlastne prvé 4 roky svojho pontifikátu hovorí a začína hovoriť to, čo už mal pripravené, malo vyjsť knižne, a tu je komentár k tej tenučkej knižočke. Takže môžete, 580, myslím, že strán má. Takže vydala komentár k tomuto. A my sa týmto komentárom chceme zaoberať, aby sme pochopili potom aj toto. Takže začína na námestí svätého Petra v roku 79. Necelý rok, on je v októbri zvolený a v septembri 79 začína na námestí svätého Petra prednášať katechézy o ľudskej láske, známe pod názvom Teológia tela, a prednáša ich 5 rokov, isté aj s nejakou troška výnimkou. V 81. bol atentát, rekonvalescencia, ale kvázi týždeň čo týždeň tých 129 katechéz odznieje na námestí svätého Petra. Isté to nebolo jednoduché počúvanie, ale on ich nárokom dáva na vonok, pretože chce, aby sa cirkev touto témou začala výslovne zaoberať, aby sa ňou začali zaoberať teológovia, morálni teológovia, antropológovia, filozofi a celá vlastne verejnosť, všetci veriaci. Takto možno vyzerajú táto kniha, čo som vám teraz ukazoval, je napísaná v češtine, je ju dostať kúpiť v našich knihkupectvách. Kľudne, ktorý chcete, môžete si ju kúpiť. Nie je to román. Niektoré katechézu treba čítať aj hodinu a pol. Ono síce možno prednáša za nejakých pol hodinky, ale treba sa vrácať a znova čítať a čítať. Nie je to jednoduché čítanie, ale odporúčam, a ktorý chcete ju hlbšie, tak si ju môžete kúpiť. Potom vyšla v slovenčine, ale už nie je tie isté katechézy, aj keď troška ináč porozdeľované pod názvom kniha Ako muža a ženu ich stvoril. Ale čo chcem dať možno do pozornosti, je tá tretia kniha, ktorá je možno takým komentárom ku komentáru a takým vovedením do teológie tela. Kniha, ktorá má názov Muži a ženy sú z ráje. Na internete sa dá kúpiť. Neviem, či ju budú mať konkrétne v knihkupectve, ale iste si ju môžete cez internet pozháňať. No a včera či predvčerom vyšla správa, už som sa tešil na tú knihu. Mám ju síce v taliančine aj prečítanú, ale konečne vychádza kniha od dvoch profesorov, erudovaných profesorov, Karla Andersona. On je rektorom Inštitútu pre rodinu vo Washingtone a prednášal aj v Ríme na inštitúte. A zároveň od druhého profesora Jose Granadosa, s ktorým som mal možnosť ja písať svoju záverečnú prácu licenčnú. Vyšla kniha od nich pod názvom Povolaný milovať. Nádherná kniha, tiež nie je románovo písaná, ale je, by som povedal, tak pomerne jednoducho napísaná, takže možno tú prvú a tú poslednú, keď budete mať, tak, alebo aspoň potom tú predposlednú a poslednú, môžete si tieto knihy zakúpiť. Ešte som tam dal, že táto Teológia tela
George Weigel, ktorý píše životopis Jánovi Pavlovi II, nazval túto teológiu časovanou bombou 3. tisícročia. A ja sa teším, že táto časovaná bomba pomaličky, ako si začína tak explodovať aj na Slovensku, lebo už sa začína rozprávať dosť veľa, pomerne veľa, za posledné možno 3-4 roky o teológii tela. A chvála Bohu, že možno aj my máme tú milosť teraz spoločne sa nad týmito, na touto časovanou bombu, ako si nechať tak vybuchnúť aj medzi nami. A ja si myslím, že ak pochopíme tieto veci z teológie tela, tak nejakým protivenstvám, ktoré prichádzajú z druhej strany, ako je gender ideológia, sa človek hlboko zasmeje. Iste treba na to reagovať, netreba byť vlážnymi voči tomu a reagovať a podpisovať, neviem čo všetky budú. Treba sa ozývať vo verejnosti, ale myslím si, že keď človek spozná toto, tak tam to zistí, že to je nič. Ako? Hej. Aká je štruktúra možno týchto katechéz? Mohli by sme to rozdeliť do takých štyroch skupín. Tie katechézy sa zaoberajú prvotným ľudstvom, teda človekom stvoreným v raji. Človek, ktorého Boh stvoril na počiatku. Potom katechézy prechádzajú k padlému ľudstvu, teda ľudstvo po hriechu, čo vlastne narušilo vzťah medzi mužom a ženou, medzi človekom a Bohom. Potom sa katechézy zaoberajú takou možno štvrtou časťou vykúpeným ľudstvom, teda človekom obnoveným, vykúpeným Ježišom Kristom. A teda človekom sa obnovuje aj pohľad na jeho telo, na ľudské telo, aj na ľudskú sexualitu. A potom štvrtá časť katechéz sa bude tak zaoberať osláveným ľudstvom, pretože naše telo je určené aj na vzkriesenie. Veríme vo vzkriesenie tela. Modlíme sa, alebo vyznávame vo vyznaní viery. To by bola taká štruktúra. A by som chcel teraz poukázať ešte na jedno miesto, ktoré vlastne hovorí istým spôsobom o všetkých týchto štyroch oblastiach, štyroch krokoch katechéz. A môžeme povedať, že je akousi teológiou tela vyjadrenou v umení. A tým miestom, ktoré vyjadruje toto umenie, je Sixtínska kaplnka. Iste, vy, ktorí ste boli v Ríme, tak mohli ste aj na vlastné oči vidieť nádherné obrazy. Miesto, kde sa volí pápež a kde sa nachádzajú v prvom rade aj iné obrazy, v prvom rade tie Michelangelové fresky. Na strope sa nachádza stvorenie človeka, Adama, o ktorom budeme aj my rozprávať. Potom je tam Michelangelová freska stvorenia ženy. Potom je tam prvý hriech a vyhnanie človeka z raja. Vlastne na tento hriech prichádza Kristus ako vykupiteľ človeka, aby obnovil celého človeka, aby obnovil to, čo v ňom bolo hriechom narušené a vykupuje aj ľudské telo. Michelangelo, keď maľoval tieto fresky, tak vieme, že na tej čelnej strane Sixtínskej kaplnky sa nachádza práve Kristus ako sudca, obraz posledného súdu, k čomu vlastne smeruje celá existencia človeka. Stretnutiu sa nielen s Kristom ako sudcom, ale s Kristom ako s láskou. No a pápeži, teda kardináli, keď volia pápeža, tak majú pred svojimi očami práve tento, aby pamätali na to, že aj oni raz budú súdení a zároveň keď sa pozrú hore na strop a možno rozmýšľajú, že koho, tak vidia stvorenie človeka, aby pamätali aj na dobro, ktorým je človek. A teda, aby zvolili takého, ktorý bude skutočne zodpovedne viesť Kristovu cirkev z odpovednosti pred človekom. Ako vidíme, tie fresky nie sú príliš oblečené, nie sú príliš zahalené. A keď Michelangelo v tom 16. storočí maľoval tieto obrazy a
papežskí ceremonári a kardinál, neviem čo, všetko sa tam pohybovalo a videli, čo sa tam deje. Tej Sixtinskej kaplnky spojeno, toto je hádam nenormálny ten človek, tu na ide maľovať holý muža, ženu, pápežská kaplnka, bože môj. A to tak akurát niekde do kúperov mohli namaľovať a nie tu na do pápežskej kaplnky. A jeden maliar v roku 1557 to sa vyjadil týmito slovami. Kto by sa odvážil tvrdiť, že v chráme svätého Petra, hlavy apoštolov v Ríme, kde sa zhromažďuje celý svet a v kaplnke samotného pápeža je slobodné, aby človek videl zobrazené také množstvo nahých tiel, ktoré nemrávne vystavujú svoje predky i zadky. Áno, takto sa niekedy pozeralo na ľudské telo, takto na ňo pozerali niekedy aj pápeži, aj kardináli, aj kňazi, takto ho niekedy vníma aj verejnosť. Niekedy sa častokrát sa aj cirkvi vyčíta, čo vy tam ste proti ľudskému, proti sexualite. A keď, tak čo sa máte čo starať zase na druhej strane do intimného života ľudí. Po viac než 400 rokoch prichádza Ján Pavol II, ktorý chce a dáva zrekonštruovať túto Sixtínsku kaplnku práve s blížiacím sa veľkým jubileom roku 2000, pretože tie fresky už aj pod tlakom času skutočne začali praskať. No a isté na tých freskách sa nanosil veľa prachu, vtedy sa pálilo aj, teda nie elektriku ako teraz, ale sviečkami, teda kopec aj toho dechtu z tých sviec a prachu. No a Ján Pavol II hovorí tým reštaurátorom, pokúste sa v čo najmaximálnej možnej miere vrátiť týmto freskám ich pôvodný jav, ktoré mali. Teda odstránte, ak sa dá, odstránte všelijaké tie rúška, ktoré tam potom prikázali Michelangelovi, alebo aby tam dokreslil tie rúška na tie náhé ľudské tela. No a Michelangelo to urobil a Ján Pavol II prichádza a hovorí, opravte to tak, aby sa to dalo do toho pôvodného stavu. Pretože on vnímal krásu ľudského tela. Podobne ako ho vnímal aj Michelangelo, len mnohí to nevedeli pochopiť. Nevedeli sa čisto pozrieť na ľudské telo. No a Ján Pavol II. A tam som to nedal. Vynechal som jeden slajd. Ešte to vrátim. Ján Pavol II. Nad týmito obrazmi Sixtínskej kaplnky medituje. A ako 80-ročný pápež medituje nad stvorením človeka, nad mužom a ženou, nad ľudskou náhotou. A v 2003, dva roky pred jeho smrťou, píše tieto meditácie a vychádzajú pod známym názvom Rímsky triptych. Tiež sa dá kúpiť a zohnať, takže, ktorý ho nemáte, odporúčam. Je to krásne meditačno-poetické čítanie, do ktorého sa treba zahlbiť, treba mať pokoj a kľud a rozmýšľať nad hlbokými meditáciami tohto veľkého pápeža. Ján Pavol II. Bol skutočne takým prorokom našej doby. A osobitne prehováral do životov manželov a rodín. Bol tým pápežom ľudskej lásky, mladých, pápežom rodiny. A vlastne svojou teológiou, celým svojim učením sa snažil, alebo podstatnou časťou svojho učenia sa snažil tie nánosy, podobne ako je to tak symbolické, ako sa nanosili tie nánosy na to dielo Michelangelove, tie nánosy, ktoré sa rokmi aj v cirkvi naniesli na pohľad na ľudské telo, na vzťah muža a ženy, ako si odstrániť a vyčistiť a odhaliť v nich pôvodný Boží plán s ľudským telom, s ľudskou sexualitou, s človekom ako s osobou. O tom svedčia aj potom ďalšie jeho kroky. Dva roky po svojom nástupe v roku 1980 zvoláva biskupskú synodu o rodine. Výsledkom tejto synody je apoštolská exhortácia Familiaris Consortio, ktorá pojednáva o manželskom spoločenstve, o rodinnom spoločenstve, a teda dotýka sa priamo tém manželstva a rodiny.
A ďalej je tu známy dátum 13. máj. Možno ste nečakali to, čo som dal teraz. Ale práve v tomto dni 13. mája 81 do poludnia sa rozhodne otvoriť inštitút, ktorý nesie po ňom meno, Inštitút Jána Pavla II. Pre štúdium manželstva a rodiny na Lateránskej univerzite v Ríme, kde som mal tú milosť aj ja 3 roky stráviť svoje štúdia na tomto inštitúte. No a práve otvára tento inštitút aj na to, aby sa ešte viac z každej strany poobracalo to jeho učenie, aby sa prehlbilo do detailov, aby sa vysvetľovalo z rôznych strán teológie, aj psychológie, aj sociológie, teda aj tých svetských vedných odborov. No a práve 13. mája popoludní večer je na Jána Pavla spáchaný atentát. Teda je to také, doslova by som povedal, symbolické a také silné, keď si človek uvedomí, že Ján Pavol II. Ide otvárať inštitút pre manželstvo a rodinu, a teda chce chrániť aj týmto spôsobom manželskú lásku, chce chrániť rodinu, pretože vie, že ak sa uchráni rodina, ak sa uchráni manželská láska, tak vie, že s touto láskou sa uchráni aj Boh v celej spoločnosti, pretože táto láska zjavuje Boha. No a práve diabol má svoj zámer a chce toto dielo akosi zničiť. Hneď v jeho počiatkoch a chvála Bohu, nepodarilo sa mu to, tá Božia ruka, ruka Božej Matky, 13. maj, Fatimská Panna Mária, kaplnka na inštitúte je zasvetená práve Fatimskej Panny Márie. Pane Márii, práve v tomto dni je ten atentát spáchaný, ale tá ruka Božej Matky tú guľku odchýlila, ako to on sám raz povedal. V tom istom roku, v 81. vychádza už spomínané Familiaris Consortium ako výsledný dokument z tej synody, ktorú zvolal v roku 1980 v synode o rodinu. Ďalej jeho záujem o témy manželstva rodiny sa ukazuje aj v roku 88, keď počas Mariánskeho roka obracia na celú cirkev sa so svojím apoštolským listom, ktorý venuje téme dôstojnosti a povolania ženy, známy Mulieris Dignitatem o dôstojnosti ženy. Potom v roku 1994 sa ako pápež rozhodne napísať list rodinám, keďže je rok rodiny vtedy. A v roku 1995 osobitným listom sa obracia na všetky ženy sveta. Ako prvý pápež píše ženám list. Vyzdvihuje v tomto liste vnútornú krásu, ktorú v sebe nosia ženy, a ďakuje im za ich prítomnosť vo svete a cirkvi. Môžete, tie všetky dokumenty sú aj na KBS-ke, niektoré je ešte dostať kúpiť, niektoré už sú vypredané, nie sú dotlačené, ale na internete ich nájdete. Takže kľudne sa môžete k týmto dokumentom dostať. Isté toto všetko a potom ďalšie mnoho iných ďalších príhovorov, homílií, ktoré nemôžeme ani nemáme schopnosť vymenovať a rozobrať, svedčí o tom, ako tento človek miloval človeka, žasol nad človekom, nad ľudskou láskou. Osobitne na to, ktorá sa zakusovala v spoločenstve muža a ženy a tiež v rodinnom spoločenstve. No a posledná časť, ja týmto aj skončím a možno otvorím taký záujem možno aj do budúcna. Prečo vlastne teológia tela? Čo vlastne znamená teológia tela? Teológia je vlastne zložené z gréckého slova teo a logos, teda Boh a slovo a telo. Boh, slovo a telo. Boh hovorí skrze telo. Teológia tela. Čo hovorí Boh skrze telo, o tom asi budeme rozprávať už na budúce. Takže ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Dúfam, že som vás neunavil.
Na budúce to isté bude kráčiť, už som chcel dotiahnuť tento úvod, aby sme ho mali za sebou, aby sme už mohli ísť priamo potom do tej teológie tela. Ja som v úvode zabudol v prvom rade poďakovať vám. Ja som dostal nejaké SMS-ky, aj maily, že ľudia na mňa myslia v modlitbách a ja som myslel na vás v modlitbách. Budem sa naďalej modliť za vás a ja prosím o modlitby za mňa. A tak sa chcem v prvom rade poďakovať za tie vaše modlitby, ktorými ste sprevádzali aj toto naše prvé stretnutie. Prišiel mail, že asi 2 týždne dozadu, že od Marianky Mulíkovej, že sa idú modliť spolu so spoločenstvom aj ostatných, že sa modlia za toto dielo, ktoré spoločne začíname. Takže naďalej sa tak sprevádzame vzájomne modlitbami a prosme Pána, aby skutočne On zasieval do nás posolstvo, radostné posolstvo, ktoré má pre každého človeka, pretože je láskou. No a tak, ako sme začali modlitbou za rodiny, môžeme si možno tak do toho, do takého budúcna, aby sme si odniesli nie možno nejaké tie vedomosti, ale hlavne ten duchovný odkaz. Skúste vy, manželi, ale aj osobne, každý sám osobne vo svojom živote, možno chlapec, dievča vo svojom vzťahu, tak vedome každý deň možno si spoločne nájsť čas na modlitbu a tam možno aj osobne povedať: Pane, my ti chceme otvoriť svoje srdcia, chceme otvoriť našu rodinu tvojej prítomnosti. Ty vieš, čo prežívame. Ty vieš, čo je v nás. Pretože bez tvojej pomoci nedokážeme ustrážiť našu vzájomnú lásku. Lásku dokáže strážiť a prehlbiť jedine láska. Spoločne sa načiatku sme mali Jana Pavla, teraz máme súčasného svätého otca, pomodliť modlitbu pápeža Františka za naše rodiny. Ježiš, Mária a Jozef, vo vás kontemplujeme žiaru pravej lásky, na vás sa s dôverou obraciame. Svätá Nazaretská rodina, urob aj z našich rodín miesta spoločenstva a večeradlá modlitby, opravdivé školy evanjelia a malé domáce cirkvi. Svätá Nazaretská rodina, nech sa viac v rodinách nezakusuje násilie, uzavretosť a rozdelenie. Každému, kto bol zranený alebo pohoršený, nech sa čoskoro dostane útecha a uzdravenie. Ježiš, Mária a Jozef, vypočujte a vyslyšte našu prosbu. Amen. Blahoslavený Ján Pavol II. Pán s vami. Na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, blahoslaveného Jána Pavla II., svätého Jozefa, na príhovor všetkých vašich nebeských patrónov, anjelov aj všetkých svätých, nech vás aj vaše rodiny žehná, ochraňuje a sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Ešte si na chvíľočku sadnite. A kto by mal záujem, ja by som navrhoval, aby sme možno dali takú 10 minútovú pauzu. Ak by bol ešte nejaký záujem o nejakú diskusiu k tejto téme, môžeme ešte, ale chcem, aby sme si troška možno vydýchli a troška sa prefiltrovali. Kto budete chcieť, môžete ešte zostať o 10 minút, o 10-6, ak bude nejaká diskusia, ak budem môcť a vedieť zodpovedať na nejaké otázky, rád to urobím. A na budúce potom možno urobíme to organizačne tak, že urobíme nejaké listočky a môžete si doniesť so sebou nejaké pero alebo vrať aj papierik z domu. A urobíme, keďže niektoré otázky, viem, že možno má niekto problém sa prihlásiť a položiť otázku takto, môžu sa zozbierať na listočky a nechať napísané na listočku a potom na tú takú vzájomnú diskusiu. Takže môžete si na budúce, kto prídete. Na budúce by malo byť 16. februára
ak sa nemýlim, vychádza nedeľa, tretia nedeľa v mesiaci o 16. hodine. 2 plus 9, 16. 16. február. Takže budem sa na vás tešiť. Ďakujem ešte raz za pozornosť.